Tak jsme zišli z vrchu Bobík, prešli jsme lesom, teraz chodník končí, vychádza von z lesa a pokračuje ďalej po lúkach. Ideme až do Volár. Tu jsou krásné lúky, krávy sa tu pasú. Dolu pod nami sú už Volary. A oproti je hrebeň s najvyšším vrchom Plechy. Máme krásné počasie, tak jsme si tu dopriali chvíľu oddychu.